Technická fakulta zorganizovala tradičný deň otvorených dverí v priestoroch fakulty. Veľmi nás teší veľký záujem študentov stredných škôl. Odhadujem, že sa zúčastnilo okolo 300 študentov. V rámci Dňa otvorených dverí sme okrem predstavení študijných programov, ktoré naša fakulta ponúka pre uchádzačov o štúdium, a prehliadke laboratórnych priestorov študentom pripomenuli aj význam štúdia, študijných programov v študijnom odbore strojárstvo, nakoľko dnes je veľký hlad po absolventoch tohto zamerania. Zamestnávatelia sa doslova predbiehajú v rôznych benefitoch, aby získali našich študentov. My častokrát hovoríme, že zamestnanie si nehľadajú naši študenti, ale zamestnanie si hľadá našich študentov. Teda už mnohí naši študenti získajú zamestnanie počas svojho štúdia. Okrem toho sme informovali študentov aj o možnosti získania štipendia vo výške až 4 000 eur za rok. Toto štipendium je určené práve pre študentov, ktorí študujú nedostatkové študijné odbory, medzi ktoré práve patrí aj študijný odbor strojárstvo. Treba povedať, že dnes práca so strojmi, práca s technikou nie je už nejaké špinavé zamestnanie, ale v podstate jedná sa o inovácie, jedná sa o informačné technológie, automatizáciu, robotizáciu, digitalizáciu a v neposlednom rade o udržateľnosť. Sme si vedomí náročnosti študijných programov v študijnom odbore strojárstvo a preto sme pre študentov pripravili aj dobrovoľné kurzy s názvom Teoretické základy pre technikov 1 a 2. Tieto kurzy by mali pomôcť preklenúť to najnáročnejšie obdobie medzi strednou školou a vysokou školou a vlastne štúdium týchto kurzov dobrovoľných im otvorí ďalšie možnosti štúdia na našej fakulte odborných predmetov alebo výberových odborných predmetov. Ja pevne verím, že študenti sa nehanbili, že študenti sa pýtali, že študenti vyspovedali našich zamestnancov a že z našej fakulty odchádzali s dobrým pocitom a že s mnohými z nich sa stretneme aj na zápisoch pre budúci akademický rok.